Na návravu, tá tam je taká lepšia, ale akože brali mi už aj z hlavy. Snažím sa, pokiaľ sa mi dá nejako, keď sem, že som bol. Šéfko, poď sa na chvíľku. No, ty. Ano. Nie, my sa potýkali. Podlož, budem. Podlož tej sestričky, ten stôl, ktorý je nižšie, ako ti dá. Niečo tam daj, prosím. Tak. Ja som nebol nahlasený. Ja som išiel, lebo som to spadal. Dívala pravo, že ja som nechal na všetko doma, tak môžem uchnúť. No. Takže ináč chodilám do... Áno. Nie som ešte. Tak vždy ja sa pohnem tu a... No, zatiaľ spávam si. Nie. No, to on to veľa robí, že keď majú až malé deti a teda všetčasí... Prosím, to sa stane? Áno, to je poznám. A potom to bola krsná dvare, kde nájdeš škole, kde tam brávali tú krv. Od 18 vlastne si to dnesne všetko pripravili. To bude to prísadne?
už nemusíte cvičiť, tak ona je tam, že do 5 minút je vyčerčená. Zúšam si ešte. Nepočítam, kedy sa mi naskytne príležitosť, tak to idem. A toto sa mi zdalo celkom fajn. Na sestričke som rozprávala, že je to super proste, je to v mieste blízka, nemusím cestovať, takže... Stalo sa vám niekedy, že ste dostali tú SMS-ku, alebo teda informáciu, že vaša krv zachrana nepočíva? Myslím, že za tých 20 krát som dnes. Ešte nie, ale verím, že určite zachrana. Opäť sme v meste Dubnice nad Váhom obnovili tradíciu darovania krvi. Tento rok, respektíve tentokrát, má podtitul Dubnická kvapka nad Váhom a hovorí o tom, že sa môžete stať hrdinami za plus minus 10 minút, čož vlastne toľko asi trvá približne odber. V tom horšom prípade, v tom lepšom je to len za 5 minút. Naposledy, keď sme mali kvapku krvi, bola to Mikulášská kvapka krvi, to bolo v roku 2023 v decembri. Vtedy nás prekvapil ten počet darcov, ktorých bolo vtedy viac ako 30. Odobrali sme 14 litrov krvi, vďaka samozrejme veľmi dobrej spolupráci s NTS-kou z Trenčína. Tak sme sa rozhodli v tejto tradícii pokračovať, avšak už takú menšou pridanou hodnotou. Pripravili sme si pre darcov také malé darčeky. Dostali tričko s logom Dubnickej kvapky nad Váhom a ďakovný list primátora mesta. Áno, v minulom roku sme poprvýkrát spustili, bol to taký prvý pokus darovania krvi u nás v Dubnici v kultúrnom dome. Bola to vtedy Mikulášská kvapka krvi a môžem povedať, že nás veľmi potešil ten záujem. Bolo tam viac ako 30 darcov, z ktorých 14 bolo dokonca prvodarcov, takže myslím si, že veľmi pekné zaujímavé číslo. Tento rok sa laťka posunula ešte vyššie, máme prihlásených 40 darcov, vidíme, kto príde ešte tak random náhodne a samozrejme sa z toho veľmi tešíme. Je to mimoriadne dôležité, aby sme sa ako spoločnosť takýmto spôsobom zapájali a pomáhali si navzájom. Tá spolupatričnosť a solidarita, si myslím, že tu dnešnej spoločnosti je viac ako vítaná. A ja ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa jednak podieľajú na organizácii, takisto Národnej transfúznej stanici, ktorí nám vyšli v ústretí, pomohli. Ďakujem kolegyňam a kolegom z Mestského úradu, ktorí sa takisto zapojili do tejto akcie ako v minulom roku, tak aj v tomto roku. No a ďakujem ešte raz aj všetkým, ktorí prídu a darujú krv tu u nás v Dubnici nad Váhom. Zachránite tie ľudské životy, pomôžete tým ľuďom a myslím si, že je to naozaj veľmi pekný čin, veľmi pekné gesto. Z tohto dôvodu sme chceli v tomto roku aj nejaký pekný dar
darček dať ľuďom, ktorí prídu a takýmto spôsobom sa rozhodnú pomôcť. Je to tričko s veľmi pekným merchom, alebo chcete brandom, značkou, kde je kvapka krvi a stal sa hrdinou za 10 minút. Toľko približne trvá odber a myslím si, že je to veľmi pekné tričko. A pevne verím, že poteší všetkých tých, ktorí prídu darovať krv, takýmto spôsobom robia pekné gesto. Stanú sa tak.